Ahoj, Roman. Nazdar, Roman. Čau. Vítaj, Roman. Čiara, šedá na tom modrom. Vítaj. Ahoj. Ahoj. Čau. Vítaj, Roman. Čau. Zaujmi pozíciu budúcej Superstar. Perfektne. Čo robíš, Roman? Máme napísané, že čím sa živíš? Recepčný. Čo bude spievať? Taký mix. Ideme na to. Máš želačku? Dávam. Tu není žiadny koš. Dobrý deň. Ja sa volám Macko Uško, smiešné uško mám, krivé uško mám. Všetky deti mám ja rád. To je super, to je ono. My lachu, everybody come on, yes. Letíme do nebies, všetko nám leží u nohou, ale keď tu vidím reklamu na ticho nám, a ďalší spievak už nič. Takže jedeme, pokračujeme, ideme na to a všichni ľudci od hlavu. Jo, áno, Takže, ste to skončili, áno, je to tu a je to tam. Všetko je to akurát. Takže ideme ďalej, pokračujeme a No, tu ten otáčkomer. Dobre, takže... OK, vydýchli sme si a ideme znovu, pokračujeme a veľký nával, veľký šum, nech to šumí ako bum. To je veľký bum. Jeden dál, to je ono. Yeah, come on, baby. Come on, touch me, babe. Yeah, everybody come on, say. Rock and roll the music. Everybody come the music. Yeah, everybody music. Come on the baby music. Baby, okay. Hádam, hľadám, had, tu je malý had. Postavím sa, zašlapnem a pokračujeme. No. Áno, Dobre, Ďakujem. Ty si úplne fantastický komentátor. Situácia to máš úplne zmáknuté. Ja som čakala, že kedy sa chrypneš, lebo kde sa to vypína. A nikde? No, poďme. Roman, myslím si, že tvoje vystúpenie naštartovalo novú etapu televíznej zábavy na Slovensku. Myslím si, že všetci inzerenti, ktorí budú inzerovať pred týmto programom, pochopia, že urobili dobre. Ja som tam počul dokonca Doors. Aj Doors, Touch Me tam bolo, treba. Verona, všichni ruce nahoru. Človeče, to bolo fantastické. Ozon, samozrejme. Komplet. A najviac mala do... Ja zvlášť pani had, ktorý ma zobral do Malý had bol, malý. Veľký by musel byť uškrtený. Tak keď má taká malá páska, to je tak. Ty si mi pripomenul ten uragán, čo na Kube a na Miami sa teraz tak točil normálne. Ale na rozdiel od toho uragánu, ty máš také liečivé účinky, aspoň na mňa. Dávno som sa fakt tak dobre z chuti nezasmial, Roman, ale v rámci hodnotenia do Superstar hľadáme niekoho, kto dokáže zaspievať niečo súvislé. Ty si ponúkol výbornú show, ale v inom zmysle slova. Tvoja show napriek tomu tento program nesmierne obohatí, nesmierne. Ľudia budú radi, budú sa dobre zabávať, budú na teba dlho spomínať. Dlho, tak ako ja. Ale na Superstar, Romy, je to málo. Nedám ti bod, ale si sympatiák, fakt akože nemám komu, ale dolu dávam.